Que A ještě jeden green, jak to žije? Ten běží k nám. Nezvládnu ho. Ne? Už běžím. Ne, no, jsou dobrý! Čau. A vítej u ďalšieho zostrihu zo streamu. Tento koncov videa je u mňa už celkom známy, takže myslím, že nie je treba čo obkecávať a už si video. Ešte Majeru na bronze chvíľky. Chudák. Toho som si vyčakal. Tento neviem, čo skúša. Dohrať svoju hru. Ty vole, tu mne to jemu to ne... Áno, presne tak. Dobře. Jo, tam dead na midu asi. To som povedal, že mi to nepoložilo bloky. Dobre. Poď. Utíkej. Ježiš, ja blokol si ma. Ty si debil. Neboj, ja to mám pod kontrolou. Dobre, ešte jeden, ešte jeden. On ťa zabil. Pekne, no zabil ma, no. Sorry, ja som to... No ty si ma zabil vlastne, nie on. Ale ticho. Ňam, ňam, babík. Ja postančím ťa s kamerou. David, v pohode. 3, 2, 1, teď. Ňam. To som bohužiaľ videl. Oh, pardon. Okolo frítku cestička. Ty piču. Čo? Čo to bolo, David? Kamu, ty si mňa vedá, guba! English, please? David, čo to je za zvuky zase? Dobrý, dobrý, dobrý. Pomoc! Prosím, prosím, prosím. David, čo ti jebe? Kámo, neviem, no, David, proste. On je celý čas v klidu, ale pak proste přijde jaká vieza. Totálne ho vystresuje. Ti drbe CS-ko by som dal s ním. Raz na vera. Bloky, daj tvoj bloky. Jachu, poď so mnou, poď so mnou, prosím. Poď prečo? On ne zabije, on ne zabije. Však dobré, ale prečo on za tebou? Ale pretože on ne zabije, tento mama. Je tam ešte jeden. Áno. Kokot, neplač. Kámo, je po obede, je po obede, ani dobrá, dobrá. Ani po obede, sme tu, dvaja, traja, štyria. Ale veď je po obede, veď je 16:45. Oši, problém. Jaký? Necháte ho skapať. Bež na mid, skús nejako prejsť na mid, lebo ja idem na moste. David, kámo, je. Dobre, dobre, počuj pomoc, rýchlo. Už sme u teba. Bež, ja som tu. Po HP mu ostalo. Ty vole. Aha. Žltý. Easy, mám ho ja. Ty ho máš? Jak dobre. Ja tu ničím postavím. A nie? Ty si bol mŕtvy. Totálny gumák, ty vole. Ty vole. Díky. Legendárny meč, kámo. Štra... Pít! Lukom na ma trafil. Aha, videl som. Som mi skoro ušlo. Odkiaľ ma vlastne trafil? To je on, no. A červený. On toto trafil, hej? No, varezak, klasický. Tam ani len nedovidím mne ešte, aby som trafil lukom. Ja netrafím toto. Možná polovinu, no. Ale, to je debil hen ten, tvoj kamarát. Mierovaj, uklúzli paty! Paty mi sklúzli! Červený ide. Dvakrát po sebe som išiel na mid a dvakrát po sebe ma zostrelil. Umri! Ja si hrozne zahraju v tejto hře, mne to hrozne baví. Že? Vole. Ja proste, ja dojdu na mid, dám kill a umru. Ja napríklad na rozdiel od teba, ja sa nedostanem aj na ten mid, pretože mňa typek zostreluje každý, keď vidím z base. No jasne, ako ani na mid som sa kolikrát nedostal, to je taký pravý. Ešte, ja vidím z base a dostanem šíp. Počkaj, už je mŕtvý, už je mŕtvý. Ne, teraz ne, teraz typek. A čo, je pani horšie, tie tak zostreli? Vidíš, ja sa nedostanem na mid, ja sa v tejto hre nedostanem na mid kvôli tomuto jednému človeku. Ja sa poseru. Vidím. Čo do chrbta, šícko. Ty pičo, to som videl. To. Zavírame. To si takticky vojdol, len si tam že nemáš postel, čo? Ty vole, zeňo low je, že si vyhýluju přes vojda. Nevyšlo. Máš na budúce. Kamu, a dosť, mám nervy na varezáky už. Musím zničiť ten rod. Do pi... Ty vole, Jakub. Co to kurva bylo? Já nevím. Pod té rolu, ne? Bežím. Doufám, že půjdou do komínem, bo v prdeli. Tak bude ta dřeva kamá. Doufám, že samozřejmě nepůjdou komínem. Jo, vlastně ano. Bo jsme v prdeli.
Ty vole. Amalok. Mám plán. Mám plán. Já tež. Jeden dead. Pěkné magic, aniž to bude po mně. GG. Oh, ty vole, se skapalo ještě, ale. Mám jich. Ty vole, já už jsem myslel, že konec. Je, ty jsi jako skočil. Hej. Za tebou, Lucky Luke. Prosím, yes, let's go. Mhm. Jednoho jsem zabila. No. Pěkně. Let's go, mám ho. Oh, ty vole. O, ještě mám trafil, když padal. Co? Jsem ho trafil, když padal. Aha. Ty máš lůd. Ah! Oh, ne. Jaj, to ty pryč, aby to nič. Robil to kokos. Oh, dobré. Šašku. Posledního červených. Vidím. Marmeláda nad ním. To dá, ne? Však to je žena šikovná. Či není? Teď se uvidí, Jakub. Jestli ženy mají právo hrát. Na marmeláda no pressure. Má ho. Má ho. No, Gigi. Dobrý. Sice nemaj právo hrát, ale čiči. A ještě jeden green někde žije. Ten běží k nám. Nezvládnu ho. Ne? Ne. Už běžím. Ne, no, jsou dobrý! Pěkně. To jsme těž boli, ještě keď on pracoval tam místo, kde já. Rok dozadu. Tak zase jsme boli na nočnej spolu s ním. A už jsme se nudili. A já jsem mal flašku. A já jsem spravil bottle flip. Ne, a ešte než som to hodil, som povedal, že keď to hodím, tak mi vyfajčíš. A nedal som to, nepadlo to. Tak som to chytil, tak to chytil on. A že keď to hodím, tak vyfajčíš ty mne. A on to dal na prvý pokus. Tak a odtedy, čo už je to asi rok, tak mi stále dokola hovorí, že mu dlžím fajku. Aha. Mhm. Uh-huh. Ale ako co já, A ty chceš? Ale mne tak dlžím. Ty koko, on toží všetkým. Já měl chvíl jak rok. To je pravda. Ty budeš dneska, no ty budeš na tento rok pěkný fajčarský. Fajčarský rok budeš mať všetkým kamarátom vrátit to. To zvedne plnou hubu práce. Fajer. Antik. Zabij sa. Minecrafte. Tak, report na vás k sebevraždě. Minecraft. Za co to můžu vlastně reportovat ten nějaký kanál? No, však jo. Nereportuj mi kanál. Já rád reportuji. Hrozící fyzická ujma. No. Hrozící fyzická ujma. Reporti to. A já to s tým nožem, že... Ty už máš 18, Davidku, asi máš, je? Má. Všetci to máme. Kurva, tady je týraní děti, víš, tak... Itači, ahoj, znáš Xerona? Áno, prečo? To som ja. Jasno. Ja som kráľov na anglické. Doriti, ja toto už nemôžem používať! Ja som teraz zadebila, keď to použijem. Bože. Musíš. No, máme, dobro. Ešte zelený. Jakub. No. Druhý niečo bude. Dobre, sme dáme tady dva týmy. Jo, to celá arena po nás. Ježiš, chudák. Toho sme poslali do stratosféry celkom. Pičo, ešte sú dva červení. Dva, ty vole. Jo, som dead asi. Ne, David, dobré. Ty pičo, nice, dobré. No a tento typ hry je pre nás bohužiaľ celkom známy, pretože niekoľkokrát za stream s nám stáva, že na nás takto útočia všetky tri zvyšné týmy. Čo už no, dúfam, že sa ti video páčilo, ak áno, nezabudni to like, odber a príď aj na streamy, kde podobné momenty môžeš vidieť aj naživo. Zatiaľ čau.